14:39, ja vyrážam z Trnavy do Nitry. Ukazuje mi, že to má tam trvá 34 minút, tak snáď všetko stíhame pekne. No a v podstate teda idem hovoriť o svojich sociálnych sieťach, ako som si to vybudoval, ako som si to vymanifestoval doslova. Toto sa bude diať aj zajtra v Piešťanoch, potom o 2 týždne sa to bude diať v Bratislave a ešte potom neskôr v Prešove a v Košiciach, čo je crazy. Ja už som v Nitre, stíham to len tak, za 4 minúty mám byť v Café Diaz a yes, a nemám stres, čibemi nemám. Ideme, nestíham. A vlastne to môžeme aj teraz natočiť. Ľudia, čaute, toto je vlog 227 a akurát nemoderujem, sorry, už som ti zabral. Mám to za sebou, poviem vám viac po ceste domov.